Kto môže za neúspech národného tímu? Túto otázku si mnohí položili po ukončení majstrovstiev sveta 2024. Peniaze majú veľký vplyv na to, kto môže hrať hokej. Do niektorých klubov sa nedostanú tak dobré hokejové talenty, a to len preto, lebo nemajú na to finančné prostriedky. A naopak, do klubov sa dostávajú menej hokejovo zdatní hráči, ktorí majú ale finančnú podporu. Nebolo by dobré hľadať tieto talenty? Som presvedčený, že sa na našom Slovensku môže nachádzať talentovaný chalan z obyčajného Zapadákova, kde miestny učiteľ telesnej by ho mohol posunúť ďalej na hokej. Určite by to nebola zbytočná robota. Bolo by to príjemné osvieženie pre náš hokej. Keď ale chceme pokračovať v tomto trende, že budú hrať iba spohatlícke decká, tak to môžeme rovno celé zabaliť. A môžeme to nechať plávať. Kedysi sa stávalo, aj dnes sa bohužiaľ stáva, to, že tréner daného mužstva nepostaví hráča, ktorý môže vyniknúť, ale dáva svojich obľúbencov, ktorí sú väčšinou horší. V tomto prípade musí daný hráč naozaj využiť z minima maximum, a to tak, že za krátky čas sa musí ukázať v tom najlepšom svetle, alebo požiada výmenu do iného klubu. Tréner spolu s asistenčným tímom má posledné slovo a majú veľký vplyv na tom, kto bude hrať. A najväčší vplyv na výsledku majú samotní hráči na ľade. Tí rozhodujú o výhrách, alebo v opačnom prípade sa dopúšťajú veľkých fiasiek. Medzi hráčmi musí pôsobiť vzájomná chémia. Ako chcete streliť gól alebo vytvárať šance, ak nemáte spoluhráčov, ktorí vám dôverujú a neponižujú vás priamo na ľade alebo aj mimo neho? A čo myslíte vy? Napadajú vás aj iné dôvody? Ak áno, nezabudnite mi ich napísať do komentárov. Ale to už je všetko z tohto videa. Budem rád, ak zvážite odoberanie tohto kanálu. Pomôže to veľmi mojej tvorbe. Čaute.